Maj 26, Haverland. No, neviem, či poznáte ten pojem, ale som v blízkosti Kremnice, idem z Kunešova asi 3 km a tu sú také kamenné múry pozemkov. Viete, Haverland, pretože tu bývali karpatskí Nemci. Naozaj pekné miesta sú tu, pláne, široké a boli pracovití. Nevyjadrujem sa k tomu, čo robili počas povstania. Haverland je vlastne od Kremnice, Kremnica, Handlová, Nicianske Právno, Kunešov, Kopernica, ale aj Krahule. Pokračujeme ďalej. Tieto kamenné múre samozrejme nie sú výmyslom Nemcov, ale bolo to typické pre ich kultúru, hlavne v Bavorsku, Sudetoch a Alpách. Samozrejme Angličania, tak bol to taký premyslený systém hospodárenia, ale naozaj tu relatívna rovina. Preto sme došli v takom zložení, náročnejšom. Tak ešte jeden pohľad, tu bude mať aj tieň, možno bude lepšia farbička. Tak všade kamene, ohradené políčka. A to sa mi páči najviac naozaj, takže ešte možno niečo pribudne. Ale nie sme v cieli Bernardov, ale toto sa mi páči. A videli sme aj vyššie múry, ale to bolo priamo Kunešové, takže Haverland. Podľa ťažiar máme tu germanistu so sebou, pána profesora, tak vieme, že boli to ťažiari, naozaj Kremnica, Handlová, ďalšie tieto časti, v tomto až po Nicianske Právno, takže celé pekné a usporiadané. Krajina je naozaj vidieť na tom, že tu boli riadni hospodári. Nevyjadrujem sa k tomu, čo tí Nemci tu robili, hej, ale v každom prípade má to tu tak kultúrnu pečať. Na vrcholom by mal byť Bernardov, a neviem, ako súvisí Bernardov s nemeckým názvom, ale dobre. Nemusí všetko sedieť na chlp. Tak, všetko z Haverlandu, Kunešova, ale zrejme sme v katastri Kopernice. A nádherné miesto. Naozaj nikoho sme tu nestretli, ani domáci nevedeli, kde to je. Tak ako tešíme sa na výhľad taký geocachingový a snáď poteší.